Pre vás možno neznamenám nič. Keď mi dáte 5 lajkov na video, pre vás to môže znamenať nič, pre veľkých youtuberov. Ale pre mňa to znamená niečo skvelé. Dúfam, že v živote dosiahnem niečo. Samozrejme, najviac chcem dosiahnuť na YouTube. Síce začínam, ale chcem voľačo dosiahnuť. Ľudia, prosím, podporte ma. Dajte mi aspoň jeden like. Aspoň mne, iným youtuberom. Začínajúci, môžete aj Syria Karimu, ale ten má už 1 000 000. Prosím, podporte tých menších youtuberov, čo si teraz vytvorili kanál niekedy. Môže to byť pre niekoho skvelé. Prosím, podporte nás.